Máte pocit, že trabanty či niekoľko desaťročí skúšané javy patria do šrotu? V nasledujúcich minútach vás presvedčíme o opaku. Počas letného premietania na nádvorí Kežmarského hradu sme sa o trabantoch dozvedali viac. Amerika. Do Španielska. Rio. Južná Amerika. Najprv Slovensko a potom prejsť nejaké okolité krajiny, možno celú Európu. Takéto sú vaše cestovateľské sny, no čo by ste povedali na cestu až na koniec sveta? A nie hociakým prostriedkom, ale legendárnym trabantom či na 55-ročnej Jave 250. Cestu naprieč Južnou Amerikou si takto vyskúšala dobrodružná skupina pod vedením českého novinára a cestovateľa Dana Pšibana. Dana tak napadlo, že by zavolal ešte niekoho, že ešte kúsok miesta je v kontajneri takého motorkára a zavolal tedy mňa. Hovorí slovenský člen expedície, ktorý prišiel do Kežmarku v rámci letného kina predstaviť výsledok cesty. Úspešnú snímku trabantom až na koniec sveta. Aj on prekonal viac ako 7000 kilometrov. Najťažšia bola možno Brazília. Tam bol ten amazonský prales, čo sme šli takmer 800 kilometrov na ceste, kde nebola žiadna benzínpumpa, žiadna dedina, nedalo sa tam kúpiť jedlo a bola to úplne rozbitá cesta, bola to proste diaľnica duchov. Ale zase nás potom čakali Andy, veľmi krásne, obrovské kopce a išli sme vo výške až 4868 metrov nad morom a nevedeli sme, čo budú robiť naše stroje. Predpovedali nám v podstate skoro všetci, že to nedáme na tých dvojtaktných motoroch. To sme tiež zvládli. Nechýbali ani situácie, kedy išlo do tuhého. Keď sme šli v Peru, pozdĺž pobrežia Tichého oceánu. Mne sa vtedy pokazila Java. Ja som zastal aj chalani na autách a prišiel príliv. Vtedy sme sa dosť báli, že prídeme o auta. Ani to, ani dvakrát vyklbené rameno nezastavilo Banskobystričana v Peru, aby sa previezol po najväčšej solnej pláni na svete. 10 000 km štvorcových, je to vlastne 1/4 celého Slovenska. Som si povedal, že keď tu sa nepreveziem, tak ten výlet nemal cenu, takže som si dal dole sadru a išiel som. Marek absolvoval prvé cesty na Jave Pionier, takto navštívil aj Kazachstan. V súčasnosti sa už so zohraným tímom pripravuje aj na ďalšiu výpravu. Kolesá nasmeruje začiatkom budúceho roka do Austrálie. Pôjdu s nami dvaja invalidi, jeden z Čech, jedna Slovenka, inak super ľudia, strašne pozitívnou energiou, no a bude film.